Ďakujem pekne za úvodné slovo pána Badíka, ktorý veľmi pekne a aktívne vlastne otvoril tému elektromobility a je vlastne budúcnosti, či v celosvetovom meradle alebo tuto na Slovensku. Ja som veľmi rád, že aj váš záujem je veľmi aktívny a vnímate asi podobne vývoj elektromobility v rámci Európy alebo na Slovensku podobne ako my, kde ten potenciál z roku na rok vlastne rastie a stáva sa to čím ďalej tým vlastne štandardnejšou formou prepravy a do budúcna určite to bude niesť ako keby nosnú časť, nosný pilier prepravy a náhrady dnes štandardných fosílnych palív, ktoré sa vlastne vytvárajú z ropy. Po úvodnom slove vlastne by som pokračoval v tom, že aká je podpora dnes pre elektromobilitu v rámci Slovenska, čo sa tu vytvára a takisto ako táto spolupráca funguje medzi okolitými štátmi. Je vytvorená stránka kdenabíjať.sk alebo where2charge.eu, ktorá združuje alebo je dneska nejakým centrálnym bodom informovanosti pre elektromobilitu, pre vlastníkov elektrických aut a pre vlastne budovateľov infraštruktúry z toho titulu, aby všetky tie informácie boli centralizované, aby boli zdieľateľné, aby bola vlastne zabezpečená interoperabilita medzi danými krajinami. Čiže je to na jednej strane ako keby centrálny bod, na druhej strane je to v prvom rade informácia pre vlastníkov elektrických aut a elektromobility na Slovensku, kde sa nachádzajú stanice, s akým výkonom, ako si naplánovať dneska trasy a prepravy tak, aby v zásade tá infraštruktúrna sieť podporovala dojazd do cieľa. Má to byť ako keby vstupná brána aj pre okolité krajiny, kde by sme chceli vlastne začleniť a kde už sú dneska na tej stránke, pán kolega Ševce vám to môže ukázať, krajiny ako sú Čechy, Rakúsko, Maďarsko, kde sa vytvára práve ako keby to prepojenie v strednej Európe. Veľmi, čo je podstatná vec, snažíme sa túto platformu vlastne budovať univerzálne tak, aby keď si vlastne oberiete príklad telko spoločnosti, vycestujete niekde proste z zahraničia, máte zaplatený roaming, tak sa nemusíte nejakým spôsobom obávať, kde sa napojíte, akú sieť budete využívať, cez koho budete telefonovať. Niečo obdobné bude fungovať aj v elektromobilite, kde cez zdieľanú alebo interoperabilitnú kartu môžete cestovať v rámci Európy a jednoducho formou roamingu vám bude dané nabíjanie vykalkulované a následne vlastne vyfakturované. To znamená, že je to dneska flexibilné riešenie pre všetkých vlastne partnerov, ktorí môžu byť do toho začlenení či z pohľadu infraštruktúry alebo z pohľadu služieb, poskytovateľov, IT systémov a takisto aj vlastne koncových užívateľov. To, čo chcem povedať, že ako som už povedal na úvod, myslím si, že tú budúcnosť elektromobility vnímame veľmi podobne a preto je tu miesto ďalej do budúcna rozvíjať aktívne tú celú platformu či z pohľadu infraštruktúry alebo následne z pohľadu služieb pre nás, koncových zákazníkov, na to, aby v zásade sa táto téma začala stávať štandardnou, dennodennou aktivitou na všetkých. Neviem, či chceme ešte nejaké technické detaily ohľadom stránky. Poprosím kolegu Ševceho, pokiaľ môže. Ale de facto tá mapa ukazuje dneska to, čo dneska je nasadené v centrálnej Európe a kde jednoducho daný zákazník alebo užívateľ elektromobilu môže využívať všetky informácie, ktoré mu zabezpečia plynulú prepravu do cieľového bodu. Neviem, či máte nejaké otázky, ak nie, tak ďakujem pekne. Nech sa páči. Ste vysvetlili, teda vaša tlačová agentúra Slovenskej republiky, čo sú to tie modré znaky a červené, aký je tam rozdiel? Už som to povedal. Po technickej stránke poprosím kolegu Ševceho, ale jedná sa ako keby o výkonnosť danej elektrostanice,
podľa toho, že či je rýchla nabíjacia, alebo je stredná, alebo štandardná, ale poprosím Petra, aby... Ďakujem za otázku. Ono to je spojené aj s tým, čo vravel Peťo Badík, že auta majú obmedzený dojazd a teda vlastne tá stránka poskytuje lokálne informácie a spoľahlivé o tom, že aké stanice sú a kde. Červené a modré sú dva typy staníc. Červené stanice sú rýchlo nabíjacie stanice, to znamená, bavíme sa o staniciach, ktoré dokážu nabiť súčasné auta za asi 20 minút. Či je to kombo alebo Shademo štandard je v podstate irelevantné. Na stránke si ich vieme vyselektovať a ukáže sa vlastne, v tomto dokonca nad Rakúskom zatiaľ vedieme, nabíjacie stanice rýchleho charakteru. Ako vidíte, čo vravel aj Peťo Badík, že máme na Slovensku vlastne dva hlavné dopravné smery, ktoré týmito typmi staníc majú byť primárne pokryté, plus tie modré stanice, ktoré sú všetky ostatné. Tu sa dá podľa jednotlivých typov vyberať. A keď ich zoberiem všetky adaptéry, tak oni vlastne efektívne to územie zahusťujú. V tomto zase vedie samozrejme Rakúsko. Poviem taký rozdiel medzi tými rakúskymi a slovenskými stanicami. Tie rakúske stanice sú od prevádzkovateľa služby elektromobilita od Smatrix firmy, ktorý je jeden z prvých takých reálnych operátorov alebo poskytovateľov služby. A jedna z funkcionality stránky, ako Rado, je práve umožniť prístup na stanice v podstate, kde idete. Pri mobilnom telefóne vás nezaujíma, že kde ste, ale chcete telefonovať, to isté má byť pri tom elektrickom aute, keďže nie je to tak univerzálne ako hrdlo na benzín alebo na naftu. Takže tie modré a červené sú viac menej typy, že rýchle nabíjanie a ostatné nabíjanie. A prosím vás, za koľko sa nabíja na tých modrých? Na tých modrých je vlastne rozdiel trochu v konektore. Červené v tomto prípade sú Shademo alebo Combo, čo je taká, nemám tu tie obrázky, ale je taká hlavica, taká ružica. Tie modré sú stanice typ 2, Menekes, čo je už aj podľa Európskej komisie uznané ako taký európsky štandard pre nabíjanie striedavým prúdom. Potom tam môže byť trojkolík, päťkolík, klasický miešačkový, alebo bežná domáca zástrčka. To je ten najnižší štandard, ktorým sa dá elektrické auto nabíjať. Samozrejme sa to potom prejavuje v dĺžke nabíjania, pretože cez bežnú zástrčku dostanete 3,7 kW, teoreticky maximum a viac to nedá. Ale auta dostávajú štandardne vo výbave kábel, na ktorom je definované rozhranie do auta, to je jednoznačné, a potom to rozhranie smerom na nabíjaciu infraštruktúru. Ako tam odporúčam viac menej ten typ 2, preto striedavé nabíjanie je to univerzálne a je to kompatibilné aj s európskym štandardom Combo. Ako tam tie štandardy trošku tom trvalo ako v prípade nabíjania mobilných telefónov, ale už je to jednoznačnejšie a už aj konečne sú vlastne tieto ako keby šalter, alebo ak to poviem, medzi jednotlivými štandardmi. Musí nosiť 6 prevodníkov teda? Nemusí, stačí, keď má typ 2 Menekes a v prípade rýchlo nabíjania stanice majú kábel napevno spojený so stanicou, takže tam si ho nenosíte, pretože ten... Ešte raz? Nie podľa jednotlivých zástrčiek nám hovoríte, ale od minima po maximum časový horizont. Dĺžka nabíjania sa pýtate. Keď zoberieme úplne auto vybité, maximálne 1% nabitia batérie, tak domáca zástrčka, závisí to od samozrejme veľkosti batérie, ale bavíme sa v hodinách. To je celonočné nabíjanie alebo nabíjanie počas státia na firmnom parkovisku, že bavíme sa v hodinách tých 7 hodín, 6 až 8 hodín. A potom to stúpa v závislosti od toho, aký výkon to auto je schopné byť nabíjane a aký výkon mu poskytuje nabíjacia stanica. Takže máme tie úrovne 3,7, čo je bežná zástrčka, potom máme 6,6, 11 kW, 22 kW, 43, sa bavíme stále o striedavom nabíjaní, striedavým prúdom a 50 kW a vyššie o jednosmernom. Pri tom 50 kW to už trvá tých 20 minút. Pri 43 kW, čo nie všetky auta samozrejme zvládnu, sa bavíme o 40-30 minútach, 22 kW sa bavíme hodina a pol, auto je nabité. Ako takto to lavíruje a je potrebné sa pozrieť pri tých autách, že akým spôsobom povolujú nabíjanie, lebo nie všetky auta povolujú všetky tieto nabíjacie úrovne.
Takže jednoznačná odpoveď, ako keby s plnou času tam existuje tam mnoho faktorov, ktoré vlastne môžu urýchliť, po prípade spomaliť ako keby tú dobu nabíjania, ale bavíme sa, dajme tomu 20 minút až treba do tých 8 hodín podľa typu auta, podľa typu ako keby výkonov, ktoré sú v stanici nabíjacej. Ak by som to mohol doplniť veľmi prakticky, ak by ste sa dneska vybrali auto, ktoré má sa rýchlo nabíjanie v Bratislavy do Košíc, by ste došli asi cca na 2 nabitia, s tým, že každé to nabitie trvalo asi 20 minút. Takže to už je tá interoperabilita. Asi som to nerobil každý deň s elektrickým autom, ale každé to je tam možnosť. Ešte jednu otázku, ak môžem. Existuje číslo, koľko v súčasnosti jazdí elektroaut na Slovensku? Máte taký údaj? No, taký údaj je a nás nejako neteší. Je to stále malé, čo som videl okolo 50. Ako kusové? Ale začal sa predať intenzívny Nissanu Leafu, Volkswagena a dneska tu sú len na tejto výstave autosalóne, že sú myslím 4 elektrické autá. Peugeot Partner, videl som tam Citroën nejaký, videl som tam Berlingo, videl som tam Tesla je tu. Takže tá ponuka sa zväčšuje a veríme, že ten počet aut plus. Väčšinu má zase pošlopil. Väčšinu má pravdu povedať zvidím. Chcel by som sa opýtať k tejto mape, ale pán Badík ma predbehol a nedá mi to nepovedať. Kolega z TA3 sa pýtal na tie dotácie, alebo lepšie povedané odpustenie DPH. Ja som bol zástancom tejto myšlienky v pracovnej skupine na ministerstve hospodárstva, ale neprešlo to cez vnútornú cenzúru tej skupiny. Podľa mňa to je veľmi dobrý nápad a škoda, že sa nedostal do tej realizačnej toho textu. V Francúzsku napríklad je extrémny prípad, to dáva dotáciu 7 500 eur na elektromobil, keď ho máte kúpiť za 26 000, ako tu hore stojí ten e-up, tak ho dneska kúpite, to vás úplne vás to motivuje a náš návrh bol, ktorý neprešiel, aby prvých 5 000 elektromobilov dostalo odpustenú túto daň, bohužiaľ. Preto stále je na Slovensku 50 elektromobilov a nie 5 000, no to je celý. To je môj názor, no. Pán Badík má iný. Ale chcel som sa opýtať na to, či medzi tými rýchlo nabíjačkami je už nejaké kombo na Slovensku. To je prvá otázka. Nie. Nie je. Čiže treba s tým slovom narábať opatrne. My máme na Slovensku len zatiaľ Shademo, to je japonský štandard, ktorý predpokladá, že v aute je nejaká elektronika, ktorá niečo robí. A táto mapa, ktorú tu vidíme, tiež by som bol nerad, keby vyvolala nejakú veľkú eufóriu, lebo sú iné mapy, napríklad Česká republika, ale aj a hlavne Rakúsko. Rakúsko má okolo 3 500 nabíjacích staníc, tam sa podkynáte o nabíjacie stanice, ale samozrejme, že sú to také, že pred Gasthausom alebo pred Radhausom je obyčajná zastrčka, môžete tam parkovať zadarmo a nabíjať si tam 8 hodín a tak ďalej. Tých rýchlo nabíjačiek majú málo a tie rýchlo nabíjačky sú vlastne jediným, podľa mňa, zmysluplným investovaním peňazí do nabíjacej infraštruktúry, pretože použijem príklad prvej pražskej elektrárne, ktorá už sťahuje klasické nabíjacie stanice, pretože je tam menší odber ako v bežnej domácnosti. To nemá zmysel, nikto nebude stáť 8 hodín pri nejakej nabíjačke na ulici, on potrebuje 20 minút a dosť sa nabiť. Ale moja otázka posledná je, je o tom, vy ste tu spomínali nejaký výmenný formát alebo nejakú interaktivitu s ostatnými mapami. To by ma veľmi zaujímalo, či došlo k nejakej dohode, lebo ešte jeden posledný príklad, že keď človek ide z Luhačovic v Čechách do Jadranu, tak prejde 5 krajinami. A keď by to išiel elektromobilom, tak má asi 10 webových stránok, na ktorých sú nabíjacie stanice. Ďakujem. Vychádzame primárne z toho, že to je mestský koncept. Na margo tých map, viaceré krajiny majú viacero map. Moja praktická skúsenosť bola, keď som sa chcel dostať do Brna a išiel som cez Podivín, kde podľa českej mapy bola nabíjacia stanica a mala tam byť, tak bolo zamknuté. Rozdiel medzi mapami, kde vlastne združíme
veľký počet, ktorý sa nedá potom kontrolovať, je, že tu primárne chceme mať spoľahlivú informáciu, za ktorú sa zaručíme. Dám ruku do ohňa, že tam tie stanice fungujú. Samozrejme má to muchy a vylepšíme. Jeden z cieľov mapy je ju ďalej zahusťovať a nie len stanicami, ktoré sú verejne takto prístupné alebo že ponúkajú tú hlavnú nosnú službu, ale ísť cez reštaurácie, cez hotely a tak ďalej, zahusťovať to, ale vyslovene nájsť nejaký spôsob, ktorý nám vyprofiluje tie spoľahlivé stanice, aby tam nebolo zamknuté. Mňa to vtedy dostalo, musel som ísť do autoservisu a povedať im, že páni, sorry, ale potrebujem ísť ďalej. Na 2 hodiny ja sa tu niekde idem nájsť, ale potrebujem predĺžovačku. Podaril sa, ale bol som odkázaný na ľudskú nejakú súčinnosť. Stránok je viacero, my máme... No áno, našťastie som nemusel stíhať termín, až by ma to netešilo. Máme nadviazanú takú medzinárodnú spoluprácu, ak to tak môžem nazvať, napríklad so stránkou Plugin Surfing, ktorá združuje tisíce staníc, ale na ktorej som už aj sám našiel trošku také nejaké malé chybičky. Príkladom je aj tá spolupráca s rakúskym Smatrixom, ktorý je operátor a prevádzkovateľ, a on tiež má stanice, za ktoré dá ruku do ohňa. Takže my chceme na jednej strane vymieňať si medzi sebou informácie o spoľahlivých staniciach a ešte na to poskytnúť ďalšie dodatočné služby, ktoré ten človek s tou, povedzme, kartou prístupovou má mať, aby skrátka nebol obmedzený. Viedeň, Bratislava sú strašne blízko. Tu sa nám stáva, aj nám sa stáva na stanici, čo má zase na Slovna v pumpe, že sem príde rakúske auto a chce sa tu nabíjať. V podstate ja ho nechcem obmedzovať, chcem mu to povoliť. Takže toto je princíp stránky a na tomto budeme ďalej pracovať, pretože tých operátorov je viacero a potrebujeme sa dohodnúť. Keď ešte môžem jednu informáciu ako doplnok k tomuto celému, samozrejme do budúcna z pohľadu technického zabezpečenia alebo informačného zabezpečenia sa bude jednať asi o zdieľanie týchto informácií cez štandardných dodávateľov navigačných systémov a map tak ďalej, aby to bolo zase zabezpečené pri akomkoľvek novom type auta, ktoré je vlastne elektromobilom a malo túto informačnú vlastne funkciu interne zabudovanú. Samozrejme ide potom o následne ako keby updateovanie práve tých hodnot, o ktorých teraz hovoril Peter, či daná stanica je funkčná, aký má výkon, aké sú služby k nej poskytnuté a podobne, čo už závisí od nejakého ako keby aktualizovaného systému cez TMC alebo cez niečo podobné. Môžem teda ja ešte veľmi rýchlo doplniť. Cieľom ešte raz tej mapy je v podstate odbúrať nejaké psychologické bariéry. Aby ľudia, ktorí sa na to pozrú, pochopili, že na Slovensku sa nabíjať dá sa cestovať. Sme v tom skutočne a budeme v tom do konca roka celkom unikátni. Na Slovensku vznikne operátor takéto infraštruktúry, tých rýchlo nabíjacích staníc bude veľa. Budú aj Combo 2 do konca tohto roku. Takže Slovensko tomto bude pripravené. Tú mentálnu bariéru zbúrame a verím, že tým podporíme to, aby sa tu väčší počet elektrických aut ďalej rozvíjal. A tak ako povedali kolegovia, vítame všetkých, ktorí by boli ochotní si postaviť nabíjaciu stanicu, zabezpečiť určitú kvalitu, prístup a tak ďalej, aby sa tam objavili a aby tú mapu ešte ďalej zahustili. Ešte možno, pán Balík, spomenúť, že v tej stratégii je nejaký raster. Myslím si, že to ľudia budú vnímať počas tohto roka, keď budú vybudovacie stanice. 60 km mal by byť na hlavných ťahoch, každých 60 km možno byť to napríklad. Ďakujem pekne. Tak dovoľte, aby som vám týmto ešte raz poďakoval, že ste prišli. Toto je z našej strany všetko. Samozrejme, ak máte ešte čas, tak budeme radi, ak tu s nami chvíľku pobudnete, pohostíte sa a ak máte akékoľvek otázky, tak si nás odchyťte a radi vám zodpovieme, ak budeme vedieť. Ďakujem a prajem príjemný zvyšok dňa.